Dobrý deň, dnes mám pre vás pripravený rodinný dom v obci Trnkov, ktorá je vzdialená od mesta Prešov len 10 minút autom. Chcete vedieť viac? Tak sa pozerajte ďalej, pretože toto bude pravdepodobne vaše nové bývanie. Kuchyňa s obývačkou je o skvelej výmere 32 m2, z ktorej je výstup na terasu, na ktorej je dosť miesta pre váš grill či výrivku. Celková obytná podlahová plocha tohto domu je 175 m2, k domu patrí terasa na poschodí o výmere ďalších 19 m2, dom je podpivničený o výmere 57 m2. Dispozične ide o poschodový rodinný dom. Na poschodí nájdete 3 samostatné izby, kúpeľňu, obývačku s kuchyňou a spomínanou terasou o výmere 19 m2. Na prízemí nájdete veľkú samostatnú kuchyňu a ďalšie 2 veľké izby a kúpeľňu. Pred domom na vás čaká množstvo miesta navyše. Môžete tu mať ďalšie parkovacie státia pre auta alebo okrasnú záhradku, ktorá privíta vašich hostí. Zvyšok a hlavná časť pozemku sa nachádza za domom. S bohatou výmerou 1694 m2 tu máte viac než dosť miesta na záhradu, bazén, garáž, detské ihrisko alebo si na ňom môžete postaviť úplne nový dom. Ale to najdôležitejšie, čo tu získate, je oáza pokoja a dokonalá pohoda pre vás a vašu rodinu. Obec Trnkov ponúka pokojné bývanie s rýchlym napojením do Prešova už za 10 minút. Aktuálne budovaný obchvat a diaľnica po dokončení natrvalo vyriešia vaše starosti s dopravnými zápchami. Miestna materská škola navyše odbúra ranný stres s vozením detí a potraviny priamo v obci vám ušetria čas pri každodenných nákupoch. Dúfam, že sa vám tento rodinný dom v pokojnej lokalite obce Trnkov páčil. Pokiaľ áno, tak mi zavolajte a podrobnosti preberieme na obliadke. Sledujte ma na Facebooku, Instagrame, YouTube, LinkedIne a TikToku.